Vymenili sme ti obväz. Bol pretečený. Ďakujem ti za to. Aké máš zranenie? Nos rozjebaný. Od zbrane? Čo ďalej? Hocičo? Sa boja sa bol najebať, to nos rozjebal. Pozri, ja sa pýtam, ty odpovedáš. To je zdvorilosť, jasné? Komu týkaš? Povedz mi, uhryzli ťa, či nie? Alebo poškrabali, či také niečo? Ja stanem, ja ťa tu rád zabijem. Dovol mi. Je to studené. Horúčka by ťa už zabila. Neexistuje! Poď von, keď môžeš.